Dobrý deň, vážení návštevníci e-shopu. Dnes vám chcem predstaviť zariadenie Seacode Wheel. Je to hands-free sada, ktorá slúži na telefonovanie vo vozidle a upevňuje sa na váš volant. Obsahom balenia je vlastne samotné zariadenie, autonabíjačka, dve dobíjateľné batérie a návod na úst. Zariadenie Seacode Wheel sa dá upevniť na všetky druhy volantov do osobných i nákladných vozidiel. Má dva zabudované reproduktory zo zadnej strany a synchronizácia telefónneho zoznamu s pripojeným mobilným telefónom sa uskutočňuje pomocou Bluetooth. Vlastne takto si môžem zatelefonovať. Táto pamäť zariadenia je schopná uložiť až 600 kontaktov. Zariadenie má LCD displej, na ktorom sa zobrazujú informácie o hovoroch a takisto aj stavové informácie o sile batérie a aj o signále medzi hands-free a vlastne vašim mobilným telefónom. Zariadenie môže takisto slúžiť aj ako multimediálny prehrávač audiosúborov z vášho mobilného telefónu. Teraz môžete vidieť zariadenie Seacode Wheel, ktoré sa montuje na váš volant. Pozrite, ako jednoducho môžem zatelefonovať bez toho, aby som zložila ruky z volantu. Ďalšie vlastnosti zariadenia patrí DSP funkcia, ktorá umožňuje odstraňovanie neželaného hluku a šumu. Výhodou je možnosť otočenia displeja o 180 stupňov, čo umožňuje jeho umiestnenie aj na spodnú časť volantu. A zariadenie má ergonomicky uložené ovládateľné prvky.